Návyk číslo 4, ako si každý deň o 1% zlepšiť svoj život. Dnes ti prezradím tajomstvo. Návyk, ktorý robí zázraky a tvoj život posunie na úplne iný level. Čo je ten návyk? Úsmev. Usmievaj sa každý deň. Môže to byť aj úsmev cez slzy. Úsmev otvára srdcia. Úsmev otvára dvere. Úsmev je dar pre toho druhého človeka. Nestojí vôbec nič a tomu človeku vie dať nádej, vie dať energiu do dňa. Úsmev je návyk, ktorý najľahšie vieš dať do svojho dňa, ktorý najľahšie vieš zaradiť do svojich návykov, pretože ťa nestojí vôbec nič, žiadny čas navyše. Usmievaj sa celý deň a nezabudni dať úsmev aj sám sebe, v zrkadle. Usmievaj sa celý deň a nezabudni dať úsmev aj sám sebe, v zrkadle. Aký je to pocit? A ešte jednu perfektnú výhodu má úsmev. Akú? Naserie každého tvojho nepriateľa. Sleduj ma aj zajtra a poviem ti tip číslo 5, ako si každý deň o 1% zlepšiť svoj život.